Viete, ako to už býva. Idete si vypiť kávu a v tom stáva sa. Ale ja presne viem, na koho sa môžem obrátiť. Rachokars. Jeden rýchly telefonát a už je tu. Pripravený, v plnom nasadení, aby môj gauč vyzeral znovu ako nový. Ako prvé si gauč nastriekali špeciálnym prípravkom na textil, ktorý navyše krásne vonia. Druhý krok, čistenie párov, ktorá odstráni všetky fľaky a hlavne baktérie a roztoče z vášho gauča. A teraz prichádza k narušeniu špiny rotačnou kefou. A ako posledný krok vysajeme nadbytočnú vlhkosť a nečistotu. To jej tam teda bolo. Pozrite sa, myslím, že toto na svojom gauči určite nechceš mať. Fuj. A voilà, toto je môj čistý voňavý gauč. A tvoj môže byť tiež? Objednaj sa na čistenie ešte dnes, jedine u Rachokars.